V každom takto, prípade... Takto, ešte môžem povedať, že štyria mladí muži a 60-tník. Áno, aj tak. Vítaj, mladí, držíme palce tým. Nič mi to nerobí, nič. Ak budete mať kus šťastia, aj vy budete v mojom klube. Vlado, nenechaj sa znechutiť. Ono vie, že zase na druhej strane sa hovorí, že kde sa jedny dvere zatvoria, ďalšie sa otvárajú. Do 70-tky. Ja to viem, ja som mal Warburga, takže... Áno. Vládko, ešte ťa veľa pekných vecí áno, čaká. Ako Michal často hovorí vás, zatvárajte okná, ťahám mu na 60. Áno, je to tak. Je presne tak. O chvíľu si tam, neboj sa, privítaj. Nie je to až tak zlé. Dá sa s tým celkom žiť.